Opäť po roku pripravil Bratislavský samosprávny kraj v priestoroch nákupného centra Avion 7. ročník Dňa župných škôl. Na podujatí sa zúčastnilo 49 stredných škôl a gymnázií v zriadovateľskej pôsobnosti kraja. Okrem informačných stánkov jednotlivých škôl bol na pódiu pripravený sprievodný program, kde žiaci predviedli ukážky hudobných, tanečných a speváckych vystúpení, módnu prehliadku, viazanie kytíc či športové činnosti. Deň župných škôl však predovšetkým ponúka rodičom a žiakom základných škôl pred blížiacim sa termínom podávania prihlášok na stredné školy lepšie sa orientovať v tom, čo jednotlivé školy ponúkajú a umožní tak žiakom lepšie si vybrať tú, ktorá im bude vyhovovať najviac. Väčšina stredných škôl, ktoré sú v kuratele Bratislavského samosprávneho kraja, sú tu dnes prítomné v plnej zostave, to znamená spravidla riaditeľa alebo zástupca riaditeľa, zástupkyňa riaditeľa a samozrejme decká samotné ukazujú, že čo robia na tej škole. Aké sú vaše dojmy z toho, čo ste videli práve? Strašne pozitívne, strašne dobré. Akože ide z toho dobrá energia, mladí ľudia, a chuť a vôľa škôl odprezentovať sa a povedať ostatným, čo robia, je pre mňa inšpirujúca. Stredné školy bojujú s nedostatkom študentov, majú konkurenciu v súkromných školách, takže musia sa snažiť bojovať o svojho zákazníka, to znamená svojho žiaka alebo študenta. A toto je spôsob, akým sa prezentujú a ukazujú, že tá škola môže byť veľmi zaujímavá. Máme silný tím na školstvo a vzdelávanie. Posilnili sme ho aj o poslanca Branislava Grelinga, ktorý sa stal môjim poradcom. A hľadáme spôsob, ako prilákať naspäť ľudí na stredné odborné školy. Môj osobný pocit a dojem je, že táto akcia je veľmi dobrá. Treba tieto akcie organizovať. Chceme, ja ako predseda komisie školstva, mládeže a športu, chcem ešte iniciovať ďalšie projekty, ktoré máme pripravené do budúcnosti a som rád, že tieto akcie sa organizujú a určite sa budem týchto akcií ako vyštudovaný učiteľ zúčastňovať a som rád, že toto sa robí. Čo by podľa vás v krátkej budúcnosti najviac potrebovali školy v zriadovateľskej pôsobnosti BSK, to znamená gymnázia a stredné školy? Niektoré tie školy sú v zúfalom stave a tam treba investovať, lebo vždycky hovorím, že do mládeže, do školstva netreba šetriť, treba investovať. Čiže pripravené sú projekty, ako pozdvihnúť tieto školy, ako tie finančné prostriedky rozdeliť tak, aby boli prospešné pre, aj pre župu, aj pre školy a toto je úloha, ktorú chceme naštartovať a je to taká vízia do ďalšej budúcnosti, kde prakticky pán predseda Juraj Dropa je priamo gestor komisie školstva, mládeže a športu a tieto veci budeme spoločne s riaditeľom úradu, s predsedom samosprávneho kraja a ja budeme riešiť. Som žiakom 4. ročníka na strednej priemyselnej škole Zochova 9. Moja špecializácia je telekomunikačná technika a slaboprúd. Konkrétne som sem prišiel prezentovať nové vývojové dosky, ktoré sa využívajú ako učebné pomôcky na našej škole. Vyučuje sa to už 3 roky a snažíme sa stále zdokonalovať. Naši žiaci sú s tým veľmi spokojní a rovnako tak aj na krúžkoch, či už na vyučovacích hodinách, s tým veľmi radi pracujú. Splnila táto škola tvoje očakávania? Predčila moje očakávania, lebo môj pôvodný sen bol jednoducho vyučiť sa za elektrotechnika, lebo je to predsa len všade už v dnešnej dobe, ale predsa len nečakal som zameranie takejto techniky, ktorá ma naozaj prekvapila a ľúbi sa mi, že naozaj sa snažia stále zlepšovať a zlepšovať. Táto škola mi poskytla veľmi veľké možnosti zamestnania a síce som sa rozhodol ísť trošku inou cestou, ale som stále veľmi spokojný, kam to vedie a najviac za to všetko som rád sú práve profesori, ktorí sa nám veľmi ochotne venujú a práve tým sa im snažím odďačiť vlastne budúcnosti. Z ktorej ste školy? Chemická, stredná odborná škola chemická. Čo by ste nám povedali o tejto škole? Je veľmi zaujímavá s tým, že chemia je skoro všade a je v rôznych zložkách a máme na každú chémiu máme iný odbor. Máme biotechnológia, farmakológia, to je chémia na liečiva. Potom máme technológia kozmetiky a chemických liečiv, to je zamerané na kožu. Potom máme chemik operátor, to už sú technický, to už je odbor pre Slovnaft. A potom máme teraz nový odbor, to je technické liceum. Je vlastne polochemický, poloekonomický, kebyže vás tá chémia úplne nechytá. Prečo ste sa dali práve na chémiu?
No, na základnej škole to bol jediný predmet, ktorý ma oslovil a bol veľmi zaujímavý. Ja tak som dúfala, že ma chytie na tej strednej škole a chytilo ma to. Čo by ste povedala o vašej škole? Čo je na vašej škole zaujímavé? Hodiny sú veľmi zaujímavé, máme veľmi rozsiahle predmety, sú veľmi také perspektívne aj zo života, že viete sa tam vynájsť na tých hodinách, pretože to máte aj zo života, proste tam viete nájsť. Chodíme určite aj do zahraničia na stáže, máme veľa akcií, robíme veľmi zaujímavé pokusy a sme taká malá škola, sme taká rodinkovská, takže je tam veľmi príjemne. Takže už vidíte nejakú svoju perspektívu do budúcnosti? Už máte rozmyslené, čo budete robiť v živote? Je tam veľa možností sa rozvíjať, tak ešte hľadám stále, že čo by ma tak chytilo, ale je veľa možností. Ale zostanete pri chémii? Určite áno.